Bibiana je Medzinárodný dom umenia pre deti, má krásnu budovu v strede Bratislavy, chodia tam detičky, rodičia, babičky, detkovia, všetci, aj tí starší, a tí starší tam chodia práve preto, aby sa v tom dome pohrali a cítili sa zase mladými. Bibiana sídli v Bratislave, čo je predsa len trošku ďalej. Aký je vzťah váš, ale možno aj Bibiany, k Piešťanom a k Piešťanskej knižnici? Ježiš, veľmi dobrý. My s Piešťanskou knižnicou spolupracujeme a nespolupracujeme len na Oriešku. Samozrejme na Oriešku tiež, ale my sem do knižnice pravidelne dodávame výstavy, ktoré robíme v Bibiane, a ak sa knižnici v Piešťanoch páči, tak pani riaditeľka Gálová dojde a povie, že ju chce tú výstavu, a bežne to posúvame sem. Oriešok je festival rozhlasovej rozprávky. Pamätáte si vy na nejakú svoju rozhlasovú rozprávku, pri ktorej ste sedávali, počúvali ju a nevedeli ste sa dočkať, kým znova pôjde v rozhlase? Ja si pamätám rozprávky v rozhlase, lebo tak, jak tu už niekto povedal, že keď sme my boli malí, televízia ešte nebola, tá prišla trošku neskôr. A pamätám si, že som počúval rozprávky, ale teraz, keď ma zabijete, neviem, či to bolo v nedeľu o 8 ráno, alebo v sobotu o 8 ráno. A každopádne si pamätám jednu z rozprávok Tri zlaté vlasy deda Vševeda. A potom si pamätám, už keď som bol taký trošku väčší, že som už počúval rozhlasové hry. A tá hra sa volala Doktorka Dana, to si pamätám jak dneska, ktorú som počul asi 6 krát. A chcem sa vás pýtať, myslíte si, že Oriešok je zázračný? Oriešok musí byť zázračný, lebo keby nebol zázračný, nebolo by popolušky, nebolo by rozprávky tak krásnej. A myslím si, že deti ako samotné majú strašne radi niečo zázračné. A ten oriešok, vzhľadom na to, že není veľký, je taký akurát do ruky, tak myslím si, že tým deťom sa nepredstaviteľne páči.